Počkaj, natoč ma. Počkaj do piče. No. Vidíte tohto typka s tou igelitkou, tak to bude moja obeť. To si podám. A ideme na to, chlap. Kamera pripravená. 3, 2, 1. Ujo? Môžem sa vás prosím vás opýtať, že tu je Tesco? Ale to za chvíľku, že keď si tam mal. Aha. Tak ten mi nevyšiel, on nebol telco a budem plakať. Tetuška! Nie. Hej, bohatý kokot. Kokot, nikto nevyšiel telco. Pojebávajú sa nás boja. To bol taký robotník, ktorý šiel. No, tých starých sa tam radšej nejdem kamerovať, tam ešte dojde. Za to vlastne nechcete.